Čaute, vítajte pri poslednom dieli o Ridgid lisovačkách. Ako posledná nám ostala XL lisovačka. Teda pre všetkých, ktorí potrebujú lisovať veľké kontúry až do 108. Tento model je najľahší na trhu. Lisuje meď, oceľ, nerez do 108, čiže všetko, čo potrebujete lisať kontúrami V a M. A takisto lisovačka je vhodná aj na lisovanie s inými medzičelusťami od iných výrobcov alebo so štandardnými čelusťami. Medzičelus Ridgid nastavujete v polohe číslo 3. Ak máte medzičelustie od iných výrobcov, použijete polohu číslo 2. A ak chcete použiť malé čelustie od nejakú 28, 35 a podobne, tak si nastavíte doraz na pozíciu číslo 1. Lisovačka je poháňaná Ridgid akumulátorom, 5 Ah, samozrejme viete tam využiť aj akumulátory Makita. Lisovačka má štandardných 32 000 cyklov do najbližšieho servisu. Obsahuje tlakový senzor, otočnú hlavu, Bluetooth, všetko, čo je už štandardom v lisovačkách Ridgid. Upnutie medzičelustie a krúžku je veľmi jednoduché. Máte nastavenú polohu číslo 3, upnete medzičelusť. Na medzičelusť nasadíte tento sektorový krúžok, ktorý sa takisto jednoducho upína. Lisovačka je vhodná pre všetkých, ktorí sa v práci stretávajú s lisovaním veľkých priemerov, od megapresu napríklad. Zároveň tým, že si viete nastaviť doraz a viete použiť malé čelustie, je to skvelý pomocník aj pri menších prípojkách. Ak lisujete veľké spoje a máte záujem o lisovačku, neváhajte nás kontaktovať, stroj vám radi predvedieme, pripravíme vám cenovú ponuku na mieru a viac informácií o lisovačke nájdete na stránke ridgidtools.sk alebo si príďte pozrieť k nám na predajňu.